Nitrianska spoločnosť Syntec SK SRO sa venuje výstavbe montovaných nízkoenergetických domov už 4. rok, avšak skúsenosti a know-how čerpá z vyše 19-ročných zahraničných skúseností. So zástupcami spoločnosti s pani Slováko Stolániovou a s pánom Slovákom sme sa stretli v ich kancelárii na Piaristickej 2 v Nitre, kde nás v krátkosti oboznámili s činnosťou spoločnosti od poradenstva cez projekčnú činnosť až po realizáciu výstavby rodinných domov na kľúč. A keďže je lepšie jedenkrát vidieť ako 100-krát počuť, vybrali sme sa spolu pozrieť niektoré realizácie firmy Syntec nedaleko Trnavy. Ako vidíte, montované domy sú navonok nerozpoznateľné odmurované stavby, avšak výhodou montovaných nízkoenergetických domov je samozrejme úspora energií, ako aj rýchlosť výstavby, zdravé vnútorné prostredie, použitie zväčša prírodných materiálov. Hlavnou zložkou montovaného domu je drevo. Drevo sa využíva v stavebníctve dlhé stáročia a jeho kvalita a vhodnosť použitia je preukázaná dlhoročnými skúsenosťami. Spoločnosť doteraz realizovala výstavbu domov podľa individuálnych požiadaviek zákazníka, kde cena výstavby pri stavbe na kľúč bez základovej dosky je okolo 600 eur za meter štvorcový zastávanej plochy v štandardnom prevedení. Štandardným prevedením domu sa rozumie použitie materiálov certifikovaných, zdraviu nezávadných od renomovaných slovenských ako aj zahraničných značiek vyššej triedy. Spoločnosť Syntec zabezpečí pre zákazníkov kompletnú dodávku domu vrátane projektovej dokumentácie, vyhotovenia základovej dosky, pomoc pri vybavovaní hypotekárneho úveru a samotnú výstavbu domu podľa požiadaviek zákazníka. Výstavbu rodinných domov realizujú na celom území západného Slovenska. Syntec SK SRO má pre zákazníkov k dispozícii aj vzorový dom nedaleko Nitry, ktorý je toho času už 4. rok v plnej prevádzke, to znamená zariadený a obývaný rodinou. Veľa záujemcov o výstavbu ešte nebolo v montovanej stavbe a tak majú možnosť vidieť montovaný dom, ako aj posúdiť kvalitu prevedených prác. Vzorový dom si môžu záujemcovia o služby firmy pozrieť na základe predošlej telefonickej dohody. Tento rok sa spoločnosť rozhodla rozšíriť svoju ponuku aj o tzv. Typový dom Domissimo za veľmi priaznivú cenu, len 49 999 eur z DPH. Rozdiel medzi individuálnym projektom a typovým domom je okrem výrazne zaujímavejšej ceny výstavby aj v tom, že pôdorys domu je vopred daný a sú obmedzené možnosti výberu použitých materiálov v interiéri, pričom však zákazník má vždy možnosť výberu minimálne z 5 druhov farieb, napríklad obkladov, dlažieb, plávajúcich podláh a podobne. Typový dom Domissimo vznikol pre mladé začínajúce rodiny ako aj pre zákazníkov, ktorí majú obmedzené finančné možnosti, avšak chceli by predsa bývať dôstojne a hlavne vo svojom. Veľa zákazníkov využíva možnosť veľmi dostupnej ceny výmenou bytu za vlastný dom.
Efektívne využitie vnútorného priestoru domu Domissimo je predurčené pre komfortné bývanie 3-4-člennej rodiny. Je to štvorizbový rodinný dom so zastávanou plochou 98 m2. Veľmi priestranne pôsobí otvorená dispozícia kuchyne s obývačkou. Samozrejmosťou je samostatné WC a kúpeľňa. Rozmery 8x12 metrov umožňujú postaviť tento dom aj na užšie a menšie pozemky. Cena výstavby domu, ako už bolo spomenuté, je bez základovej dosky len 49 999 eur vrátane DPH, a to aj vďaka podpore projektu dlhoročnými dodávateľmi firmy a sériovej výrobe stavby, ako aj minimalizovaniu nákladov. Táto cena je platná v okruhu 50 km od sídla spoločnosti a je garantovaná podpisom zmluvy. Doba výstavby je garantovaná do 4 mesiacov od začatia prác, pričom je možné výstavbu realizovať aj v zimnom období. Pre náročnejších zákazníkov spoločnosť pripravila aj možnosť do objednania nadštandardu k typovému domu za príplatok, ako napríklad komín, prístrešok na auto, krytú terasu a rôzne ďalšie možnosti. A ešte jedna dobrá správa na záver. Na typový dom Domissimo práve prebieha akcia. Pri objednávke do 31. decembra 2012 zákazník získava kuchynskú linku Dekodom vrátane spotrebičov Whirlpool zdarma. Táto akcia platí aj na realizácie v roku 2013. Bližšie informácie o typových akciových projektoch, ako aj o individuálnej výstavbe sa dozviete na webovej stránke spoločnosti. Zástupcovia firmy Syntec SK SRO vám radi odpovedia na vaše otázky aj pri osobnom stretnutí v sídle spoločnosti, kde je k dispozícii aj vzorkovňa materiálov k typovému domu Domissimo, alebo aj priamo v pohodlí vášho domova. Aby sa vám vedeli plnohodnotne venovať, vaše stretnutie si dohodnite vopred telefonicky. Ak vás ponuka firmy zaujala, viac informácií sa dozviete na www.syntec.sk.